Čaute, tu moje meno je Playman a vítam vás u môjho prvého a tretieho dielu z našej série Minecraftu. Takže vrhneme sa do hry. V minulom diele sme nevideli, vy ste videli, ako stavam domček a jak som zabila pavúka a zombíka obrneného. No, pustíme sa do hry, no tak, no ideš, no. Tu si dáme takto, tak. Do prdele blesk. Pardon, do prdele komár. To tak kde bolo. Bo ja som si zazdil toto. Ne tu. Nie tu. To je na druhej strane. Ja som lama. Ja som proste lama. Dobre. Našiel som to. A idem dole skočiť. Hopa, šamataka! Dobre, to som ja. To bol môj bojový výkrik. Tak. A už asi vyššie nebudem robiť. Bude to taký barák. Baráčok. Maline. No, takže tu mám 5 drevo, takže urobím si to do toho, že jedno mi zostane, ja serem na to, dobre, toto je úžasné, úžasné. A ešte mám 3, dobre, takže mám rebrík, koš. Ale hore už urobím len takú vyhľadku, trošku, lebo toto ja ľúbim. Tak. Jehe! Aj tak potrebujem toto drevo. Alebo nie. Robím to z niečo iného. No, robím to z dreva. Ale musím si ho natažiť, ísť. To sa vyhodil, sedem na to. Tak. Jeden stromček mi necháte. Zombiči. A ja budem oddačený. Čo ide až dole, prečo nejde dole. Dobre. Nemám to dreve. Teraz sa rýchlo vybehnem. Poď. Do prdele. Trafil ma. Hajzel. Do prdele blesk. Do prdele komár. Dobre. Takže teraz to stopnem a ukážem vám, až keď bude deň, lebo tu asi to nebude zažívne, takže čaute! Takže čaute, som späť. Zabil som toho zombika, hlúpeho, a pozrite, čo mi z neho spadlo. Sice toto je trošku, ale tu mám oenchantované topánky. Takže asi je to zlaté. Je to zlaté proste. Lebo to bol obrnený tento nonc. A ešte, že môj exkluzívny mečík mu dal asi 3 rany. A sme ho školili, či som ho školil. A tak, toto už bude posledný diel, ktorý budem točiť za sebou, lebo to ešte musím hodiť na YouTube. Skade to teraz pozeráte. Dúfam. Ty nie! Ale áno. Haha, si ma klaval. Šikovný. No, dobre, idem hore toto dostavať. No. Skrašlíme si to. Dáme tu pár toček.
Dobre, toto fujha. Dobre. Takže počkajte, zastavím, lebo to... Som späť! Chvíľku som musel... Oco ma volal. Dobre. Na druhej strane. Tak, toto dostávam. Asi to trošku skrášlime. Tak. Dobre, to si dáme tak. A máme tu krásny výlet. Nie je to do regenerácie, no viete toto slovo. A tu si idem naťažiť piesok a urobím si okná. Najprv si musím urobiť pec, kde si dám vypiecť drevo. A neviem, prečo hovorím jak idiot. Lebo som čo? Čarovný! Ale prd, klamem. Zase a znova klamám. Nie. Treba urobiť z týchto. Ja som lama. Musím si urobiť drevené uhlie. Lebo uhlie nemám. Ja nemám na uhlie, ja som chudobný. Ja len drevo môžem paliť. Neviem, prečo to nemôže byť jak normálny Minecraft, normálny svet, že budem paliť len drevom, nie uhlím. Na čo mi treba uhlie, keď mám drevo? Nie? Keď mám drevo. Musím robiť veľa toho je. Musím to urobiť rýchlo, lebo za chvíľku mi končí video. Tento strom bude posledný. Ešte si vydám sa. Kalamara kisi kokamakato ke samadoka pakataka. Dobre, už sa to peče. Nie. Tak, toto dáme semhle. Neviem, prečo som teraz to povedal po česky, ale je to jedno. Takže, kde je dáky píšek? Ja chcem píšek. Au, prečo som sa hýtol? Zombik. Utekáme. Ale moje skvelé brnenie to zachránilo. Nie, ja chcem nájsť písek. Chcem písek. Mám kosti. Kosti, prosím, choď sa. Ja chcem taká. Jo, teraz. Do prdele. Poď za mnou. Mám pejsánka. Ja som super. A máme pések. Jo, tak to sa mi všetko darí. Ideš za mnou, peso. Ideš. Ahoj. To poď. No poď. Dobre. Dúfam, že to není veľmi hlasno do tejto zvuky. Celú lopatu vyničím na to. Lebo chcem. No, prepáčte, že takto dýcham, ale robím to tak rýchlo, lebo to chcem stihnúť, ale už asi nestíham. Dobre, takže lúčim sa s vami, lebo nestíham to, lebo natáčam cez Bandicam a to môže, keď sa nezaregistrujem, tak mám len 10 minút a rýchlo to musím povedať, lebo už to za chvíľku bude končiť, takže tak, lajkujte, komentujte a budem čakať. Najbližšie video dám asi zajtra. A lúči sa s vami Playman a čaute a majte sa lepšie. Blupam bukli. To neviem, čo bolo.